Prečo vyslali do Belize človeka s úplatkom, aby ma vydali, keď sú si istí dôkazmi proti mne? Ten človek ma navštívil vo väzbe a povedal, že ak som nič nespáchal, tak to musí byť veľmi vysoká hra bohatých papalášov. Samozrejme, hovoria o mne, že som boss prievidského podsvetia, ale kde sú ľudia, ktorých som mal riadiť? Dozvedel som sa, že 2 dni po mojom prepustení z väzby prišli za prievidskými policajtami iní policajti a povedali, aby na mňa niečo našli, že čokoľvek, len nech niečo povedia. Svedok Černák nehovorí pravdu a stáva sa z neho profesionálny svedok vo viacerých trestných veciach. Nebol to jeden sudca, ktorý ma prepustil na slobodu. Bolo ich viac. Za to, že rozhodli spravodlivo, boli vystavení kritike vtedajšieho ministra vnútra, ktorý mimochodom vyhlásil, že urobí všetko, aby ma dostal späť do väzby. Naša polícia kryje veľký zločin. Vyvinuje skutočných vrahov, ktorí by ich, predpokladám, mohli zdiskreditovať a za nich dosadzuje ľudí, ktorí jej vyhovujú. Vražda ex-policajta Gála je výmysel. V tomto prípade je len jeden svedok, ktorý už 3-krát zmenil výpoveď. Raz som to podľa neho urobil ja, druhýkrát som to neurobil ja a tretíkrát si vraj nepamätá. V našej krajine nie sú pre políciu potrebné súdy. Stačí jeden zákon a tým je 5-ročná väzba. Keď sa im za 5 rokov nepodarí človeka odsúdiť a sú nútení ho prepustiť na slobodu, pred bránou ho zvyčajne otočia. Vraj za novú vec, ktorú údajne zistili pred niekoľkými hodinami. A môžu ho držať vo väzbe ďalších 5 rokov. Takto sú podaktorí ľudia vo väzbe viac ako 10 rokov bez vynesenia rozsudku. Celému poviem len jediné. Som ochotný ísť do akejkoľvek krajiny na svete a posadiť sa tam na detektor lži. Samozrejme okrem Slovenska. A môžu sa ma spýtať, či som niekedy niekoho zavraždil. Obvinili ma z vraždy Gudábu a Františka Marka. Nikdy som o nich nepočul. Ani som ich nevidel a nikdy som sa s nimi nestretol. Ani len neviem, o koho ide. V oboch prípadoch vypoveda nejaký svedok, ktorého tiež vôbec nepoznám. Po prevezení na Slovensko ma po pár dňoch prepustil štvorčlenný senát na slobodu. Pred bránou ma otočili a vrátili späť do väzby za tú istú vec, čo je ďalšie porušenie práva. Po pár dňoch rozhodoval ďalší senát, ktorý potvrdil rozhodnutie prvého senátu. Nie je problém usvedčiť niekoho z činu, ktorý sám spáchal a tým pozná každý jeho detail. Potom za seba dosadí meno, ktoré mu podstrčia. Ja len môžem dúfať a veriť, že naše súdy budú spravodlivé a túto podlú hru prehliadnú. Nikomu nie je podozrivé, prečo sa slovenská polícia tak urputne snaží dostať ma za každú cenu, keď ešte ani nevedia, či vôbec budem odsúdený, alebo je to už dopredu dohodnuté. Viac ako 13 rokov sa viaceré orgány snažia pripísať mi rôzne zločiny. Označujú ma za bossa, mafiána, šéfa organizovanej skupiny. Po celý ten čas mi však neukázali skupinu, ktorú som mal zosnovať. Priraďujú ma k skupinám vo všetkých kútoch Slovenska, s ktorými som nikdy nemal nič spoločné. V piatok sudkyňa v Nitre zamietla vydanie európskeho zatýkača. A už pondelok ráno mali od iného sudcu vydaný medzinárodný zatýkač.